Ahojte, vítajte pri novom nákupnom videu. Takže vítam vás pri nákupoch a novinkách za mesiac august. Leto opäť zbehlo veľmi rýchlo, dnes máme aj asistentku, ako môžete vidieť, ktorá nie je veľmi camera friendly, pretože neukazuje svoj zadok, ale nevadí. No a dnes tu mám kopec, ale naozaj kopec noviniek, takže sa nebudem zdržiavať a prebehneme to všetko rýchlo. Začnem novinkami z drogérie, pretože vy milujete drogérku a mám tu naozaj kopec noviniek, aj takých letných, mám tu skincare, mám tu telovú kozmetiku, dekoratívku, takže poďme na to. Začnem skincare, pretože mám tu jednu bombastickú vec a je to nové vitamín C sérum. Možno ste to už postrehli, možno nie. A odkedy mi to došlo v PR začiatkom augusta, testovala som to každý deň, ráno aj večer, čiže už je to v podstate 4. týždeň, čo to testujem a musím povedať, že je to úžasné. Neobsahuje to klasickú kyselinu askorbovú, ale askorbik tetraizopalmitát, pokiaľ sa nemýlim, áno. Čiže je to iný druh vitamínu C a musím povedať, že tie účinky boli viditeľné trošku neskôr ako pri klasickej kyseline askorbovej, ale sú viditeľné a pri dlhodobom používaní a previdelnom naozaj tá pleť bola veľmi pekná, zjednotený tón pleti a ako nemám na to čo zle povedať. Jediná vec, ktorú môžem vytknúť, je tá pipeta, s ktorou sa veľmi ťažko naberá. Ďalej tu mám takéto duo od Balei, názv nebudem čítať, keďže sú v nemčine, ale nemčina je otrasná. A je to čistiaca pena a potom ešte pleťová voda a obsahujú extrakt z mandľových kvetov a sú vhodné pre suchú a citlivú pleť. Sice suchú pleť nemám, čiže toto neviem nejako testovať, ale mám ju citlivú a používala som ich pri rannej skincare a musím povedať, že za mňa fajn, nejak mi tú pleť nedráždili. Ani som nemala žiadny pocit, že by mi to nejak vysušovalo, pleť sťahovalo, nejak ani pocit pnutia som nemala. Čiže myslím si, že fajn. Potom tu mám to, čo všetci milujeme, teda aspoň dúfam, že všetci to milujeme, a to sú platené masky. A Balea majú stále nejaké novinky, limitky a ich masky sú naozaj cenovo dostupné. A ja mám takúto melóniku, ktorú som ešte neskúšala, ale určite vyskúšam, takže dávam vedieť potom na Instagrame, že aká bola. Ale zase mi, že Balea sa s maskami zlepšili zo začiatku. To bolo také, aspoň za mňa, slabšie, ale teraz tie posledné masky, ktoré som si kupovala, už boli lepšie, čiže aj táto by mala byť cool a je to asi letná limitka, keďže takáto meloniková vecička. Z telovej kozmetiky tu mám takú zaujímavú vecičku a je to deo krém, ktorý je v podobe takéhoto tuhého krému. Ja som to tiež testovala a musím povedať, že naozaj to funguje, vôbec sa nepotím, nesmrdím, čiže účinky sú fajn. Jedine tá forma je zvláštna, že vlastne vy musíte s prstami tu ísť, trošku to akoby nabrať si, je to také dosť tuhé, hutné, ale ono teplom prstov to tak roztopíte a potom si to musíte aplikovať na podpazušie. Jedine tá forma je taká, že to musíte šahať prstami a mi sa stále dostala aj pod nechty, čiže pokiaľ vám nevadí tá forma, tak ako deodorant sám u sebe je fajn, krásne vonia. Čo vám musím určite odporučiť, je toto telové mlieko, ktoré je s trblietkami od Balei. Je to taktiež limitka, čiže letná vecička, ale je to úžasné, pokiaľ ste boli niekde pri mori sa opáliť, alebo iba tak niekde na záhrade sa opáliť, tak toto keď si dáte, tak ono to pekne ešte tu zvýrazní to opálenie, lebo sa pokožka bude tak pekne lesknúť. Obsahuje také naozaj jemnolinké drobné trblietky, ktoré nie sú že ako mega, ale pekne sa to leskne. On takto asi nevidíte na kamere, veľmi dobre to vidí na slnku. A samozrejme to je pekne vonia, čiže toto je takáto letná vecička. Ďalej tu mám vlasovú kozmetiku a mám tu Heat Protecting Spray až do 220 stupňov. Toto by mal mať každý doma, kto používa nejakú žehličku, kulmu, hocičo, aby ste chránili vlasy a neštipili sa vám končeky. Čiže toto je takáto mini, možno aj cestovná vec. Potom šampón, suchý šampón na vlasy. Ešte som ho neskúšala, čiže keď budem mať takú krízu a niekto sa mi umať vlasy, tak ho otestujem. Ja veľmi nie som na suché šampóny. Ďalšia vecička je taktiež veľmi zaujímavá a je to
After Sun Cream a je to v podstate krém, ktorý si dáte, pokiaľ si nesušíte vlasy s fénom, ale nechávate si iba tak voľne vysušiť a to zabezpečí to, aby sa nekrepovateli a vyzerali pekne. A zároveň, pokiaľ chodíte vonku a namáhate tie vlasy tým, že nesvieti slnko, tak aj toto je dobre na toto. Ďalej tu mám vašu obľúbenú kategóriu a je to dekoratívka. V PR z DM mi poslali nejaké ich stálice a je to Trendy Dab No. 1 maskara. Tuto som už mala v úvode odolnej verzii, tá je dobrá. A potom aj ceruzku, no vlastne eyeliner Ultra Shine Waterproof Pen, tak to je tiež dobré. Ja som sa v podstate s týmito vecičkami ličila na IGTV, máte video, takže sa môžete mrknúť. A potom tu mám aj nejaké novinky, ktoré viete nájsť teraz v drogerke. Sú takéto paletky Trendy Dab Color Cube. Toto je verzia 040 s takýmito peknými mauve farbičkami. Veľmi pekná, máte líčenie na IGTV. Dávam potom dole po prípade odkaz, ak by vás to zaujímalo. A potom takáto Face Light Palette s rozjasňovačmi a takou jednou lícenkou rozjasňujúcou. Toto je tiež pekné. A potom tu mám úplne novinky tohto leta od Trendy Dab Blooming Summer. To sú takéto laky na nechty. Rúžová je 0,30 a táto takáto zlatastá 0,10. Krásne vyzerajú na nechtoch. A musím povedať, že na nechtoch vyzerajú ešte krajšie ako v tej fľaštičke. A keďže sú Trendy Dab, držia naozaj neskutočne dlho. Ja som ich mala na nechtoch asi 8 dní a boli ako nové. Potom majú takéto rozkošné lesky, taktiež Blooming Summer. Táto rúžová verzia je 0,40 a táto nude verzia je 0,30. A potom je tu takáto zaujímavá vecička, je to Blooming Summer Powder Dust. Vzdá to ako parfém, ale nie je to parfém. Vy keď si toto otvoríte a nasprejujete, vám ukážem to takto, tak odtiaľ vychádzajú v podstate takéto telové trblietky, kde sa dať na telo, na vlasy, dekolt, hoci kde chcete sa lesknúť. A je to zaujímavá vecička, vonia to ako detský púder. A v DM-ke majú ešte aj takéto odličovacie tampóniky, takéto veľké, ešte som ich neskúšala, pretože som sa všetko nedostala. Ale vyberiem ich a sú také fajnulinké, hebulinké. Toto si viem predstaviť pri olejovom odličovaní, keď si odličujem pleť olejom a potom s týmto by som vedela stiahnuť všetku tú masnotu. Takže asi na to budem používať. Dám potom vedieť, že aké boli. Ale na dotyk sú fajné hebulinké a majú tu aj tú vecičku na zavesenie, keď to chcete vysušiť. A v DM-ke sú taktiež stojany Makeup Revolution, to určite všetci viete, ale teraz v auguste sa tam objavili ďalšie novinky, ktoré si viete kúpiť už aj v DM-ke a nemusíte kupovať online, nemusíte platiť poštovné, ale viete kúpiť aj priamo v stojanoch. A práve som s nimi aj naličená a táto paletka je mega a je to táto od Revolution Forever Flawless. Namaste with Cannabis Sativa a vyzerá takto, je nádherná. Toto líčenie vám dám potom taktiež na IGTV, dám tiež dole odkaz, pretože naozaj toto je ako krásna paletka, naozaj krásna. Ďalej si v DM-ke viete kúpiť ďalej už aj túto paletku Roxy, ktorú ste videli u mňa už vo viacerých videách a viete, že ja ju hrozne ľúbim. Krásne lícenky naozaj a tieto lícenky viete použiť aj na líčenie očí dokonca. Potom sa v stojaníkoch objavili aj nové laky, High Gloss Nail Polish, na nechtoch mám práve tento v odtieni Aqua, nádherné odtiene, aj tento takýto nude a majú tam viacero odtieňov, čiže už si stačí len vybrať, akú farbu preferujete. Potom tam viete nájsť aj nejaké produktiky na oči a obočie, brow gel, ktorý majú v rôznych farbách, ale majú ho aj v priehradnej verzii, pokiaľ nechcete farbenú a potom aj takúto linku Super Flick Eyeliner, ktorú sa kreslí veľmi dobre, dneska som skúšala prvýkrát a kreslilo sa z neho peckovo. Ďalšia novinka stojanok Makeup Revolution je Pore Perfecting Primer a je takáto vetička, máte tu aj špachličku, ale ja som si to nabrala prstami. A toto by malo v podstate zafixovať ten make-up, aby sa nehýbal a taktiež vyzmizníkovať aj poríky. Dnes som to skúšala prvýkrát, takže ešte sa neviem k tomu vyjadriť. Uvidíme, že ako dlho mi vydrží ten make-up, či to nejak predlží jeho životnosť. Ja budem to aj testovať, takže si na polku tváre to dám a na polku nie a uvidíme. Čiže potom dám
vedieť neskôr, že či áno alebo nie. V stojaníkoch si viete taktiež kúpiť aj Revolution Soap Brow, čiže je to produkt, ktorý v podstate je také keby mydielko, ktorým si viete vyčesať to obočie a zafixovať si ho. To je teraz taký ten najnovší trend, ktorý som ešte neskúšala a neviem, či je to vôbec vhodné pre môj typ obočia, pretože ja ho mám veľmi riedke a neviem, či tam mám si vôbec čo vyčesať, ale pokiaľ to chcete vyskúšať, tak si to viete už kúpiť aj v drogerke, nemusíte to objednávať online. A posledné veci, ktoré sa objavili v stojanoch Revolution, sú lesky na pery a mám tu Pout Bomb, ktorý taktiež máte vo viacerých farebných verziách. Ja tu mám verziu Kiss a práve toto mám ako topper na rúži. Rúž na pery, na perách mám Roxy Potieni London a potom toto som stala ako topper, aby som tak pekne lesklo. A vyzerá to pekne. A potom máte aj Shimmer Bomb, to sú lesky so shimmerom. A toto je odtieň Sparkle, ale máte tam aj viaceré rôzne variácie farebné. Ďalej tu mám nákup zo stránky XO Beauty, pretože oni mali začiatkom augusta mega, mega výpredaj. Mali tam akciu 30% na konkrétne značky a aj na celú značku Revolution Skincare. A ja som si povedala, že chcem konečne už otestovať Revolution Skincare, tak som si tam nakúpila veľa vecí a teraz ich postupne testujem. A veľmi ma zaujalo, že majú nielen skincare, ale aj telovú kozmetiku, teraz na novo. A majú kyselinu salicylovú Moisture Gel a obsahuje 0,5% kyselinu salicylovú a je takáto naozaj, že gélovitá konzistencia normálne na celé telo. S tom môžete dať takéto. A ja som to vzala najmä kvôli tomu, pretože mne sa dosť robí akné, obchávajú pory aj tu na ramenách a aj na celom chrbte. Čiže ja som si niekedy normálne kyselnú salicylovú aj niacinami dávala na chrbát, priateľ mi to natiera. A povedala som si, že super, že už konečne niečo aj s nejakou aktívnou látkou, aj priamo určené na telo. Takže to je super. A ďalšia vec je vitamín C. Tu sa už nepíše koncentrácia. Je to vitamín C a obsahuje taktiež aj nejaký grapefruitový komplex. A toto je už lotion, čiže je takéto mliečkoidné. A obsahuje to aj jemné trblietky, čiže toto je skvelé dať napríklad ráno pri sprche a potom sa telo tak pekne leskne na opalenú pokožku, je taktiež veľmi pekné a vonia to naozaj za grapefruit, to naozaj vonia je úžasná, úžasná, zbožňujem grape. A majú ešte aj jednu ďalšiu verziu a to je s AHA kyselinou, ale povedal som si, že toto si zatiaľ neberiem a majú ešte aj sprchové gely s týmito istými účinnými látkami. Takže ako majú teraz naozaj na výber aj telovú kozmetiku s aktívnymi látkami, to je super, to som ešte nevidela. Vzala Bakuchiol, pretože teraz testujem, teda používam Bakuchiol od Inkylist a zbožňujem ho, tak som spovedala, že vyskúšam aj tento od Revolution, pretože tento je ľahšie dostupnejší ako od Inkylist. Inkylist sa u nás na Slovensku dosť ťažšie kúpe, musíte objednať z zahraničia a toto viete kúpiť aj, neviem, či to majú v DM-kách, ale na tej stránke XO Beauty to majú určite. A vonia to podobne ako ten Bakuchiol od Inkylist, aj má to podobnú konzistenciu, iba som to svočila zatiaľ na ruku, ale neskúšala som to zatiaľ na tvár. Vlastne začnem to testovať, až keď dopotrebujem ten Bakuchiolček od Inkylist, ale je to zaujímavé a páči sa mi to prevedenie, že je to v takejto tube s pumpičkovým aplikátorom. Ďalšie novinky od Revolution Skincare sú tieto Acid Peel a oni majú tieto acid peel pre rôzne typy pleti. Ja som si vzala verziu oily, ale majú aj verziu, myslím, že dry skin, potom dehydrovanú pleť, citlivú pleť a na obaloch majú presne rozpísané účinné látky. Táto verzia obsahuje 1% kyselinu azelaovú a 1% kyselinu salicylovú. A tieto sú perfektné nielen pre masnú pleť, ale aj problematickú pleť, čiže som si vzala, vzala to takto, je to v sklenenej nádobke, pipeta je dobrá. Mali tam potom ešte takéto rozkošné trio, takýchto mini essence sprejkov, tonik a obsahuje to kyselinu glykolovú, niacinamid a T3. Tieto veci si viete kúpiť samozrejme aj v plnej veľkej verzii, ale tak ja som si vzala takýchto mini, koľko 50 ml verziách, takže ako je to také, že spotrebovateľné pre mňa, rozkošné je to v sprejkových formách a je to super. Ten niacinamid obsahuje ešte aj, myslím, že extrakt z
rúže a vonia to pekne za rúžou. Tea tree je dobrý na upokojenie, začervenené pokožky, takéže je dobrý na akné a glycolic acid, to je vlastne alfa-hydroxykyselina, čiže AHA kyselina, ktorá vlastne robí exfoliáciu, ale obsahuje ešte aj aloe extract, čo je super, pretože tá kyselina glykolová zo všetkých tých AHA kyselina je taká najdráždivejšia a vlastne to aloe by mohlo trošičku akoby upokojovať tú pokožku a nemalo by to byť také dráždivé. A posledná vec, ktorá ma zaujala, nie ani tak skincare, ale vzala som si antibakteriálne geliky na ruky, keďže je to v dnešnej dobe must have a majú takéto trio, až som to nerozbaľovala, pretože ešte mám nejaké nedopotrebované antibakteriálne gely, takže nechcem to rozbaľovať. Ale na týchto mi je sympatické to, že sú aj voňavé. A ja som si stále kupovala v minulosti geliky od Bath & Body Works, tie sú taktiež voňavé. Ale teraz, ako prišla tá korona, tak je to všetko vypredané a toto, keď som videla, som si to musela i hneď vziať a máte tu na vôňu coconut, lavender a ocean a obsahujú 75% alkohol. Ďalej som v PR dostala aj novinky od značky Liren. Je to dostupná kozmetika, ktorú viete kúpiť aj v drogeriách a oni majú novinky, majú takýto čistiaci gel na pleť, ja ho odkedy som dostala používam, vidíte, že ho mám dosť potrebované, používam ho pri večernej rutine a je fajný, voňavučky a obsahuje dokonca 95% prírodných ingrediencií, čiže toto je naozaj super vecička, pokiaľ idete tou prírodnejšou cestou, tak sa na to určite pozrite. Je to veľmi príjemné, dobre to čistí, vôbec to nejak nevysušuje veľmi pleť, necítim žiadne pnutie, čiže super. A potom majú aj tri rôzne nové krémiky. Ja tu mám konkrétne verziu Cranberry, ale majú ešte aj Goji a ešte jednu verziu, ktorú si nepamätám. A táto Cranberry je vlastne Light Moisturizing Cream a tie ďalšie sú už protivrázkové a trošku ťažšie, takže som si vybrala tento ľahší a používam ho pri večernej rutine a taktiež som s ním spokojná, naozaj krásne vonia, taktiež je také prírodnejšie zloženie a oni už tieto krémiky, teda keď takto si ich kúpite v drogerke, tak nebudú len do celofánu, budú iba takto v krabičke, aby to vlastne bolo viac tak eco-friendly. A mám tu potom posledný nákup, takže no, prebili sme to celkom rýchlo. A ešte vám ukážem rikušku. Nie zlata. Hej. No a posledný nákup mám zo stránky Notino a vzala som si novinky od Garnier, keď to viete kúpiť samozrejme aj v drogerkách. Aspoň túto som videla v drogerke a tieto tri som tam nevidela, takže som si kupovala preto z Notina a mám tu Nutribomb s mandľovým mliekom, ďalej Nutribomb s kokosovým mliekom. Táto vecička je Hydra Bomb a táto je na noc, night. A toto je úplná novinka a to je Hyaluronic Aloe a obsahuje Aloe Water a taktiež kyselinu hyaluronovú. Takže ja ich budem teraz testovať a potom vám dám vedieť, že aké budú, pretože Garnier majú jedný z top masiek z drogerie. A z tých európskych značiek myslím si, že tieto sa jediné ako kvalitou doťahujú na tie korejské. Ďalej mi nedalo a musela som si opäť vziať tieto masky od Holika Holika. Tieto sú denné masky, teda nie denné, ranné masky a sú jednominútové, čiže vy si tú masku dáte ráno pri ranej rutine, necháte minútku pôsobiť, dáte preč a ste instantne krásna. Ale nie, oni naozaj dokážu tú pleť tak nabudiť, boostnúť ju, prebudiť ju. Keď sa zobudíte a vyzeráte ako zombie a potrebujete niečo, aby nakoplo vašu pleť, tak toto je to, čo potrebujete. Toto je už druhé balenie, ktoré mám a nebude to určite posledné. Ďalej tu mám novinku, no nie, to je novinka od La Roche-Posay, Hyalu B5 a je to v podstate sérum hydratačné, ktoré obsahuje vitamín B5 a kyselinu hyaluronovú. Takéž testujem už tretí týždeň a má to takúto vodičkovo-gelovito slisku konzistenciu, je takéto zvláštne, ale veľmi, veľmi hydratačné. A mi sa to veľmi páči, samozrejme dám vám potom takéž vedieť v nejakom článočku, keď budem asi tak v polovičke, že aké to je, ale zatiaľ je to fajn. Ako La Roche-Posay majú perfektnú kozmetiku, ako nestretla som sa s nejakým produktom, ktorý by mi vyslovene robil zle alebo nesadol, čiže ako je takáto cesta na istotu aspoň pre mňa. A posledná vecička je šampón proti lupinám. Viete, že ja stále budem kúpať šampóny proti lupinám. A mám tu šampón od značky Ducray.
Kelual DS. Tento už mám otestovaný viackrát a kupujem si ho, keď sa mi opäť veľmi zhoršia lupiny, pretože tento zo všetkých šampónov, ktoré som doteraz skúšala, je najlepší na lupiny, naozaj najviac zabera, ale nekupujem si ho pravidelne z toho dôvodu, že je extrémne drahý. Toto je napríklad 100 ml balenie a stojí to okolo 20, čiže naozaj je to drahá vecička, čiže kupujem si to naozaj iba keď mám veľmi, veľmi zlé lupiny. Ale pokiaľ hľadáte niečo mega na lupiny, tak toto, len je to dosť drahé. Takže toto je z noviniek všetko. Dúfam, že som vám tu dala nejaký tip na nejaký dobrý nákup. Určite sa mrknite do drogerky, majú tam veľa noviniek. A ja potom tieto vetečky všetky otestujem, určite vám dám vedieť. Uvidíte ich na blogu, v článkoch a potom samozrejme aj keď ich dopotrebujem v bye-bye produktoch, kde vám potom poviem už moju 100% recenziu. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!